stredu sa zišli poslanci mestského zastupiteľstva v Poprade neplánovane, a to z viacerých dôvodov. Najpálčivejšou témou bol však havarijný stav jedného z najmladších mostov v Poprade, spájajúci dve sídliská z ulice Ludovíka Svobodu na ulicu Suchoňovu. Druhé neplánované zasadnutie mestského zastupiteľstva prinieslo v stredu niekoľko tém, ktoré museli poslanci rozlúsknuť. V prvom bode rokovania schválili zmeny v mestskom rozpočte, pričom sa napríklad znížili kapitálové výdavky vo výške 570 000 eur na rekonštrukciu mosta na ulici 1. mája. Rozpočet sa upravil aj z dôvodu kapitálových výdavkov v súvislosti s investičnými akciami na zníženie energetickej náročnosti budov, a to 600 000 eur pre základnú školu vo Veľkej a 1 300 000 eur pre základnú školu Jarná. Nečakaný zásah do rozpočtu však spôsobil rizikový stav mosta spájajúceho ulice Ludvíka Svobodu a Suchoňova. Je to najmladší most v meste, alebo medzi najmladšie mosty patrí, a je v dosť zlom stave. Sme veľmi prekvapení. Robil sa v 80. rokoch a diagnostika nám povedala, že je vo veľmi zlom stave, takže budeme musieť robiť opatrenia, ktoré nebudú lacné. Bola vykonaná diagnostika, ktorá odhalila trhliny na miestach, ktoré sú devastačné. Problémom bola podľa odborníkov už stavba nosného systému. Jedná sa o rizikový most ohľadom na typ nosného systému spínacích prefabrikátov. Tento typ mostov neidentifikuje vážne problémy, až pokiaľ nie sú v stave tesne pred zrútením. Dôkazom toho sú nečakané zrútenia mostov ako Strážske, Kysak, Trstená, Podbieľ a podobne. A tak poslanci schválili zvýšenie kapitálových výdavkov vo výške 500 000 eur na podopretie hlavíc pilierov mosta. Okamžite sa menilo dopravné značenie. Vylúčené boli nákladné autá a doprava bola zúžená len na dva jazdné pruhy. Kvôli tejto mimoriadnej okolnosti boli zvýšené bežné výdavky z mestského rozpočtu o 70 000 eur na online monitoring s meracím hardvérom i softvérom, tak aby bol most v záujme bezpečnosti občanov pod kontrolou prístrojov 24 hodín denne. Treba ten most preskúmať cielene presne na tie problémy, ktoré pri tej hlavnej prehliadke objavili. Z výsledkov kontrol jednoducho vyplýva, že most bol zle postavený. Už to nespĺňa vôbec normy, ktoré sú teraz v platnosti. Doprava bola zredukovaná a teraz treba urýchlene konať. 4 podpery je nutné urobiť v čo najrýchlejšom čase. A keď toto dokážeme urobiť, tak pustia nám most opätovne do všetkých pruhov, až pokiaľ nedojde potom k samotnej oprave celého mostu. Poslanci napokon všetky zmeny v rozpočte schválili a shodli sa bez diskusie aj v poslednom bode neplánovaného zastupiteľstva, v ktorom bol schválený bezodplatný prevod časti pozemkov vo vlastníctve štátu v katastrálnom území Veľká do vlastníctva mesta Poprad na realizáciu verejnoprospešnej stavby rozšírenie cintorína.